chystá sa publikácia tých prác, ktoré mi vychádzali v cudzích jazykoch v zahraničí, aby sa dostali do vedomia aj najvyššej obce slovenskej. Vychádzajú po slovensky. A tam ma prekvapil príspevok z predsedníctva Akadémie vied, že uvádza, že som sa narodil pod šťastnou hviezdou. Po tých trampotách všelijakých, ktoré som mal v živote, že aj o mne niekto povie, že som sa narodil pod šťastnou hviezdou, to mi pripadalo také dosť divné. Ale keď som sa tak nad tým zamyslel, uvažoval, vlastne všetky tie zlá, tie príkré prípady slúžili aj k dobru. Jednak človek, ináč by som sa nebol dostal vlastne ani do Európy. Nebyť toho, že tu som bol zakázaný. Tu som bol zakázaný a tak sa publikovalo po francúzsky, po anglicky, po nemecky, aj po polsky v inom svete. A teraz táto publikácia má priblížiť tieto veci nášmu čitateľovi. Som veľmi vďačný vám, pán primátor, vedeniu celému zastupiteľstvu mesta Košíc, že prejavilo záujem. Napríklad v 82. roku sa napísalo dielo Počiatky Košíc. Komplet hotové bolo. A vtedajšie vedenie aj zabezpečilo jeho vydanie okamžite. A muselo čakať 10 rokov. Kým za primátorstva Kopnického konečne sa to dostalo do realizácie. No a najhlavnejšie dielo, to bolo najstaršia mestská kniha Košíc. Tá je veľmi významná pre podiel slovanského živlu pri tvorbe miest. Toto je prelomové. A toto, prosím, u nás trvalo 30 rokov a nebolo možné to dostať dopredu. A nakoniec som dostal takú ponuku, nájdite si vydavateľa na kapitalistickom západe, čo nám dá 1 000 000 a to vydáme. Hovorím, veď je to slovenský prameň. No, sme nútení ekonomicky takto. A takto po 30 rokoch vyšlo toto dielo, ktoré dneska možno povedať, že Slováci ho ani nepoznajú. I keď je tu na knižniciach, ani nikto ho necituje, nikto ho neberie na vedomie a pritom to je najstarší dokumentárny materiál z východného Slovenska európskeho významu. Proste kontakty s celou Európou. Ja keď som sa v 38. lúčil s Košicami, vtedy som si tak zaumienil, že musí to byť môj životný program, dejiny Košic spracovať, aby sa neopakoval november 38. No a myslím, že som tomu zadostičineniu bol verný, že skutočne, keď som pracoval v európskych dejinách, ale vybral som si vždycky také problémy, aby Košice sa dostali do toho európskeho svetla, do tých európskych relácií. A toto je, myslím, práve to novum, že zatiaľ u nás takých tendencií ani nebolo. Pri tej príležitosti dovolte mi ešte jedno do budúcna pripomenúť. Je príznačné pre také malé mestá, že hneď siahajú za syntézou. Že hneď chcú robiť vrchol celých dejín. Aj na Slovensku bola taká tradícia, totiž my sme nemali tradíciu, kontinuitu vedeckej tvorby, tak ako mali Poliaci alebo iní susedia. U nás sme začínali po zrode Československej republiky slovakizáciou základných škôl. Ani tie neboli slovenské. Takže nebolo tu tej vedeckej kontinuity a preto chceli sme predbehnúť, vývoj sa nedá predbehnúť, ono sa musí celý prekonať. Takže jak si na Slovensku začalo byť zvykom robiť syntézy, ale nemali sme základné práce, dielčie práce. Čiže každý objavuje Ameriku znovu a znovu. Tak
doporučením by som si zatiaľ končil, že je cenné, že magistrát, primátor mesta sa tak zaujíma o to dianie vedecké, ale rád by som bol, keby to sa zameralo viac na také dlhodobé plánovanie, aby tu išlo o povzbudenie jedincov, aby sa stali špecialistami vo svojom fachu. V určitej dielčej téme ozaj špecialistami, lebo zo špecialistov potom môžeme robiť tú syntézu. Ďakujem vám za pozornosť.